Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Kavičky s developerom. Budeme pokračovať v diskusii ohľadne objektovo-orientovaného programovania. Teraz na tému abstrakcie. Čaute. A Marek je tu opäť s nami. Teraz ho už nebudem pískať. Na začiatok by sme si mohli definovať ten pojem abstrakcie. Čo to znamená? Abstrakcia, alebo ináč povedané hovorov sa zvykne hovorí aj skrývanie, je vlastne o tom, aby sme skryli implementačné detaily v tom danom programe. Čiže mňa napríklad nezaujíma, ako tá metóda vykoná. Keď ju zavolám napríklad v bežnej triede, volám metódu inej triedy, tak ma nezaujíma, ako tá metóda vykoná to, čo vykonala, ale len to, čo vykoná. Hej. Čiže tým, to sa zvykne robiť cez interfejsy alebo abstraktné triedy. Čiže vlastne ja si oddelím tú implementáciu tým interfejsom. To znamená, že tie triedy, ktoré volajú tú moju implementáciu, ju volajú len skrze ten interfejs a vidia len ten interfejs. Čiže ja kedykoľvek zmením tú implementáciu toho klienta alebo toho používateľa, to nikdy neovplyvní, lebo on stále používa len ten interfejs konkrétne. Znie to veľmi zložito. Verím, že nám to aj na ukážke potom vysvetlíš. Milé rád. Ale na začiatku som sa ťa chcel spýtať, asi zrejme každý developer, ktorý prešiel cez nejakú svoju cestu v nejakom štádiu, pochopil, prečo tieto princípy objektovo-orientované programovania sú dôležité. Kedy tebe docvaklo, že táto abstrakcia je dôležitá? Docvaklo mi to v mojom druhom zamestnaní. V tom prvom vlastne to bolo také, že ma hodili do vody a plávaj. V tom druhom už som mal veľmi skúseného team leadera, ktorý ma dosť nútil, respektíve aj motivoval, aby som to robil takýmto štýlom, vlastne tou abstrakciou. A tam som si vlastne aj uvedomil, že keď sa to správne zrobí cez tú abstrakciu, tak vlastne, lebo my sme tam mali rôzne moduly, tak tie moduly navzájom neboli na sebe závislé vďaka tej abstrakcii. Hej. Oni vlastne komunikovali len cez tie interfejsy a tie interfejsy sú v podstate len predpisy, ktoré ostávajú rovnaké. Mení sa len tá implementácia tých interfejsov. Veľmi zaujímavé, tak tešíme sa na ukážku. Môžem ti poprosiť? Jasné. Takže ja som si to pripravil podobným spôsobom ako v našom predchádzajúcom videu. Mám tu vlastne dva príklady. Jeden je ten už z predchádzajúceho videa, ktorý sme prerobili na zapúzdrenie. Čiže ak chcete vidieť, ako sme to robili, pozrite si naše predchádzajúce video. A potom mám ďalší príklad, kde vysvetlíme ďalší z princípov objektového programovania a to je abstrakcia alebo tzv. Skrývanie implementácie alebo niečo podobné. Čiže máme tu vlastne triedy, ktoré sme si vytvorili minule. Vlastne tú mačku, psa, žraloka a veľrybu. Tieto už sú použité, robené so zapúzdrením, čiže vlastne všetky premenné sú private a vytvárame objekt cez mačku, cez konštruktor. A následne sa volajú na ňom jednotlivé buď pomocné metódy, alebo metódy, ktoré už vykonávajú feedme, UMI a podobne. Tak keď sa pozrieme, tak máme tu metódy run, walk. Tieto metódy má napríklad aj pes, run, walk. Hej? Žralok a veľryba majú swim. Hovorím preto o týchto metodách, lebo na tieto sa zameriame. A keď chceme to zrobiť pomocou abstrakcie, tak buď na to môžeme použiť interface alebo abstraktnú triedu napríklad. Ja som si zvolil interface. Čiže máme tu tri interfejsy. Máme napríklad runable interface, ktorý má jednoduchú metódu run. Potom tu máme walkable interface, ktorý má jednoduchú metódu walk. A swimable, je? Ktorý má metódu swim. Čiže keď sa pozrieme teraz na tie naše nové triedy, respektíve staronové, ktoré sme prerobili s použitím týchto interfejsov, tak napríklad mačka implementuje interface runable a walkable, pretože vie behať a kráčať. Následne tieto metódy sú tu implementované. V podstate sa nezmenilo skoro nič, len to, že je tu anotácia override, ktorá nás informuje o tom, že sme overridli alebo implementovali metódy z interfejsu. V prípade psa je to rovnaké. Tiež má runable and walkable a implementuje tieto metódy. Hej, a potom tu máme žraloka,
ktorý implementuje interface Swimmable, pretože žralok vie plávať, čiže tu má aj potom metódu, implementáciu, swim metódu. A posledná vajoryba to má podobne, tiež implementuje Swimmable a má metódu swim. A teraz ako toto vieme využiť? Hej. Vlastne vytvorili sme si tu interface, tak si poďme vytvoriť nejakého opatrovateľa v našej zoologickej záhrade. A ten bude, to bude jednoduchá trieda, ten opatrovateľ má nejaké meno, hej, ktoré mu vlastne nastavujeme v konštruktore, následne nás aj pozdraví. No a potom, čo je podstatné, tu máme tri metódy. Jedna je go for walk, čiže poďme na prechádzku. A tá ako parametre, respektíve parameter, príjma var args, čiže zvieratá, ktoré sú schopné chodiť. A tu je vlastne ukázaný ten princíp abstrakcie, že toho opatrovateľa nezaujíma, aký typ je to zvieraťa. Jeho zaujíma len to, že vie chodiť. A on ho zoberie na prechádzku a prejde sa s ním. Aj tu na v tomto kóde vlastne. Tu sú jednoduché výpisy a vlastne on zoberie všetky tie zvieratá a zavolá vlastne tú walk metódu na tom danom interfejse. Hej, obdobne to máme s behom, čiže go for run robí v podstate to isté, len používa runable interface, čiže tiež toho opatrovateľa nezaujíma, aký typ zvieraťa to je, ale podstatné je pre neho to, že dokáže bežať a on sa s ním pôjde prebehnúť. A to isté máme pre swim. Čiže je tu go for swim, ktorý má swimable a tiež toho opatrovateľa nezaujíma, či je to veľryba, žralok alebo iný druh zvieraťa, ktorý vie plávať. On proste ho zoberie a pôjde si s ním zaplávať. To je taký náš hrdina, on sa vie postarať o všetky zvieratá. Čiže tu sme si krásne ukázali, ako abstrakcia vie vlastne oddeliť tú samotnú implementáciu toho kódu od tých tried, ktoré vlastne používajú tú danú implementáciu. Čiže to je podobne ako napríklad v ráno v automobile. Hej, sadnete do automobilu a naštartujete automobil. Ale vy neviete, ako čo všetko beží na pozadí za tým, že ste to auto naštartovali. Vidíte ten kľúč, ktorým otočíte a auto sa naštartuje. To je tiež takzvaná abstrakcia. Hej? Čiže vlastne to odčlenenie to samotné toho štartovania, ak sa štartuje, vás to ani nezaujíma. Vás zaujíma, len otočíte kľúč a naštartujete auto. Takto to funguje vlastne aj v programovaní pri abstrakcii, že toho vlastne opatrovateľa vôbec nezaujímalo, aký typ zvieraťa to je, ako beha, ako pláva. Z jeho zaujíma len to, že vie behať a plávať. A on proste sa postará o to zviera. Dobre, takže idem vlastne spustiť následne ten prerobený program, ktorý sme prerobili do abstrakcie. Keď sa pozrieme na tú main triedu, tak vyzerá podobne, ako to bolo v prípade tej enkapsulácie. Čo sme si ale mohli všimnúť, že vlastne nám zmizli tu na tie run a walk metódy z tých našich objektov, ale na konci vlastne si zavoláme toho nášho opatrovateľa a tu mu vlastne zavoláme metódy go for a walk, dáme mu tu napríklad mačku, psa, hej. Môžeme si následne overiť, keby som mu tu dával napríklad žraloka, tak by mi to kompilátor povedal, že to nie, lebo ten žralok nemá interface walkable. Takže zavolám go for a walk, dám mu tu mačku a psa, potom zavolám go for a run, tiež mu dám mačku a psa a následne go for a swim a dám mu veľrybu a žraloka. A následne, keď to spustím, tak si môžeme pozrieť výpis a ten vyzerá nejak takto. Čiže obdobne, ako to bolo v prípade tej enkapsulácie, na začiatku sa vlastne vytvoria tie zvieratá, vypíšu sa nejaké ich údaje, nakrmia sa a potom tu máme už toho nášho opatrovateľa, ten nám pozdraví a ako vidíme, zoberie zvieratá, ktoré vedia chodiť, zoberie ich na prechádzku, čiže tu je výpis, že mačka chodím, pes chodím. To isté v prípade behu, čiže máme tam psa a mačku, ktorí behajú. A v prípade plávania tu máme žraloka a veľrybu, ktorí si šli zaplávať. Takže takto nejak to vyzerá. Marek, ďakujem za ukážku. Vítaj späť. Bolo to veľmi zaujímavá ukážka. Ďakujem. A opäť to bolo na takom pomerne jednoduchom príklade vysvetlené. Vie sa niečo také využiť na väčších projektoch a aký to má benefit na väčších projektoch? Využíva sa to hlavne na väčších projektoch a hlavne to vidieť na takých tých štandardných veciach v Java,
alebo napríklad zoberme si také napríklad JPA, čiže Java Persistence API, ktoré vlastne samotné JPA nie je implementáciou toho Object Relation Mapping, ale je vlastne tzv. Predpis. To je vlastne súbor interfejsov, ktoré ostatní dodavateľia, ako je napríklad Hibernate, Eclipse Links, OpenJPA, to už sú konkrétne implementácie tých interfejsov. Čiže oni vlastne poskytujú tú funkcionalitu, to JPA je vlastne len predpis. Čiže vieme sa pozerať na interfejs alebo abstraktnú triedu ako taký predpis. Hej. A vlastne keď robíme, používame tie štandardné veci, čiže používame napríklad to JPA, aj napriek tomu, že robíme z Hibernate, to vieme používať aj čisto Hibernate veci, ale keď sa držíme toho štandardu, toho JPA, tak potom viem jednoducho zmeniť providera, čiže napríklad sa rozhodnem, že už nechcem používať Hibernate, ale chcem používať napríklad Eclipse Link, tak stačí, že vymením jedno jarko, napríklad v Mavene, a projekt celý mi musí fungovať, lebo používam tie štandardné interfejsy, ktoré obidvaja implementujú. Čiže toto je taký veľmi dobrý príklad toho, aký to má zmysel v praxi. Čiže dáva mi to ďaleko väčšiu flexibilitu pri práci s kódom? Tak, máme tú flexibilitu. Určite si tu veľa divákov kladie otázku, lebo otázka štandardne, aký je rozdiel medzi interfejsom a abstraktnou triedou, nesmie chýbať na žiadnom interfejsu pomaly na programátora. Ale to je pomerne obľúbená otázka. Prečo si myslíš, že sa to práve na týchto interviách pýtajú? No, pýtajú sa to ľudia, aj ja sa to osobne zvyknem pýtať, kvôli tomu, aby som overil, či ten človek pracuje naozaj s tými objektami, či robí s tou abstrakciou a či používa tie princípy toho objektovo-orientovaného programovania. Lebo to je podľa mňa základ, aby to vedel používať. Dobre, Mark, ďakujem ti za vysvetlenie abstrakcie a s vami sa vidíme pri ďalšom dieli, kde budeme rozoberať tému dedičnosti. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám subscribe a podelite sa o túto skúsenosť s vašim okolím. Ďakujem pekne. Čaute. Ahojte.